Pekný deň, vážení priatelia. Práve som absolvoval videokonferenciu s lídrami členských štátov Európskej únie k včerajším rokovaniam vo Washingtone. Od samotného začiatku konfliktu na Ukrajine som podporoval všetky mierové iniciatívy, aj keby prišli z najvzdialenejšieho vesmírneho kúta. Preto vítam aj posledný vývoj, pretože konflikt sa nedá vojensky vyriešiť. A jadrovú veľmoc, ktorou Ruská federácia nepochybne je, v konvenčnej vojne nie je možné poraziť. Prvým základným predpokladom ukončenia konfliktu je porozumenie, že Ukrajina sa nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie. Po vojne je každý generál, ale dovolím si pripomenúť, že odmietanie členstva Ukrajiny v NATO bolo z mojej strany jasné od prvých vyjadrení k vojne na Ukrajine, hoci som bol za tento postoj tvrdo kritizovaný. Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohneme. Ak tieto dve základné porozumenia, jedno ohľadne členstva v NATO a druhé o vojensky kontrolovaných územiach, budú viesť k prímeriu a k ukončeniu nezmyselného zabíjania